uplynulých rokoch bolo v povodí Dunaja a Váhu vybudovaných množstvo cyklotrás. Vďaka týmto investíciám sa na dvoch kolesách môžeme dostať z Bratislavy až do Komárna a odtiaľ až po Kravany nad Dunajom či Kolárovo. Cestou sa môžeme kochať krásami prírody a užívať si aktívny odpočinok. Tieto možnosti plánuje ďalej rozvíjať so svojimi partnermi aj oblastná organizácia cestovného ruchu Podunajsko, ktorej lídrom je práve naše mesto. Predovšetkým treba popri cyklotrasách umiestniť informačné tabule, turistické tabule a servisné body, ktoré prajú cykloturistike. Okrem toho sa v meste realizuje viacero investícií pre rozvoj cykloturistiky a jedna organizácia plánuje vybudovať systém požičovne bicyklov. Na tento účel sa o dotáciu úspešne uchádzali svojim projektom. Európske zoskupenie územnej spolupráce PONS Danubí urobilo mnoho v záujme toho, aby sa naše územie napojilo na medzinárodnú cyklotrasu Eurovelo 6 a aby v našom regióne vybudovali v celoštátnom meradle jedinečnú sieť cyklotrás. V našom regióne máme niekoľko 100 kilometrov dlhú súvislú sieť cyklotrás. Považujeme za dôležité aj to, aby sa k vybudovanej infraštruktúre pridružili aj potrebné služby. Práve preto je dôležité, aby vznikali potrebné servisné miesta, potrebné informačné body, potrebné aplikácie a pohostinstva, ktoré cyklistov prichádzajúcich do regiónu obslúžia. PONS Danubí v tomto duchu plánuje realizovať systém požičiavania bicyklov. Ten, kto sa bicykluje, môže vidieť mnoho pekného. Samotný Dunaj a čarovná flóra a fauna jeho povodia, ako aj obce ležiace pri cyklotrasách ponúkajú množstvo atrakcií. Három napra is tudunk programot kínálni. Az első napra ajánlanám a Léli szigetet. Vieme ponúknuť aj trojdňový program. V prvý deň odporúčam Veľkoleelský ostrov, je to prekrásna lokalita plná starých stromov a lúk na brehu Dunaja. Smelo tento výlet odporúčam aj rodinám s deťmi, pretože cesta nie je náročná. Na nasledujúci deň odporúčam návštevu Kolárovského vodného mlyna, je to tiež veľmi zaujímavý program, veď ide o kultúrnu pamiatku na vode a okolo mlyna sa nachádza aj park, ktorý sa oplatí vidieť. Táto atrakcia je asi 25 km od Komárna, predchádzajúca lokalita, Veľkoleelský ostrov, leží vo vzdialenosti 13-14 km od nášho mesta. Ponuka programov na tretí deň pokračuje vyhliadkovou vežou v Kravanoch nad Dunajom. Avšak, kým sa do tejto obce dostaneme, cestou môžeme navštíviť ďalšie atrakcie. Môžeme si pozrieť napríklad múzeum v Iži, pomníka žitavského mieru v Žitave, v obci Moča sa nachádza ľudové múzeum a nakoniec dorazíme do Kravian nad Dunajom, kde sa nám z vyhliadkovej veže naskytne prekrásny pohľad na Dunaj a na pohorie Gereče na maďarskej strane. Pred Ižou sa ešte môžeme zastaviť pri pozostatkoch rímskej pevnosti Dievčí hrad. Látás nyílik a Dunára, illetve a Duna másik felén a Gerecse-hegységre. Izsa előtt érdemes még megállni a Lányvárnál, ami egy római kori erődnek a maradványai. Nezabúdajme však ani na atrakcie nášho mesta, ktoré taktiež môžeme navštíviť na dvoch kolesách. Itt van a régie és a új. Máme tu starú a novú pevnosť, respektíve okolo celého Komárna sa tiahne pevnostný systém. Je zaujímavé prejsť celú túto pamiatku. Môžeme vidieť veľa atrakcií. Najpresnejšie údaje o tom, koľko návštevníkov cyklistov láka náš región, nám môžu poskytnúť práve tu naši nadšenci cyklistiky. Egyre több kerékpáros turistov van. Voltak már itt. Prichádza k nám čoraz viac cykloturistov. Mali sme tu návštevníkov z celej Európy, takmer z každej krajiny nášho kontinentu. Okrem toho k nám zavítali cyklisti z Austrálie, Brazílie i Spojených štátov. Vyhľadávajú aj súťaže, rôzne možnosti pretekov. Práve preto sme vytvorili tzv. Instantnú cyklotúru, akúsi súťaž, v rámci ktorej môže ktokoľvek kedykoľvek odštartovať. Pomocou QR kódov vieme zamerať jeho čas a na základe toho určujeme poradie. Respektíve každý účastník dostane medailu, veľmi cennú medailu. És egy ilyen örökös ranglistát készítünk róla, illetve minden résztvevő kap egy érmet is, egy nagyon értékes érmet. Život a práca v oblasti budovania cyklotrás ešte zďaleka nekončí. Aj v tomto roku sa uskutočnili rôzne investície a odborníci ďalšie kroky ešte pripravujú. Konečne sa pri cyklotrasách objavujú tabule informujúce o tom, kam vedú jednotlivé odbočky, do ktorej obce, aké atrakcie tam možno nájsť, napríklad kde si v Iži môžeme kúpiť zmrzlinu, či kde sa v obci Moča môžeme najesť, či kde nájdeme múzeum. V tomto roku sme pri týchto odbočkách umiestnili aj iné veci,
napríklad cyklistickú mapu. Je to veľká mapa, kde sa môže cyklista zorientovať, zistiť, kde sa nachádza, sú tam lavičky, stojany na bicykle a servisné body. Cyklistika prospieva nielen zdraviu, ale aj ekologickým spôsobom dopravy. A v neposlednom rade, ak sadneme na bicykel, uvidíme toho skutočne veľa. Lepšie spoznáme región, ktorým práve prechádzame. V Komárne a okolí sú dané takmer všetky podmienky k tomu, aby sme si túto formu aktívneho relaxu plne užili.